Hey Siri, say hi to my viewers. Hola, Čau, čo ľudia, to je Duke, vítajte pri ďalšej strede. Máme tu tak hashtag me, streda, Siri, čo treba robiť v stredu? Zamývove treba. Predtým ako začneme, pozrite sa, aký krásny fanart som dostal. Je to celé nakreslené ručne ceruskou. Mám tam trošku viac opuchnuté líca, ale povedzme si, že som bol proste u zubárky predtým, jak ma nakreslil čau, ale je to geniálne spravené. Pozrite sa, tam je úplne vidno, jak je to celé urobené. Poriadným tlačením do papiera. Ty kokos. Extrém, extrém, ďakujem, ďakujem. Poviem si to zaramovať a dám si to niekde tu na stenu. Nič, máme tu na stredu a ideme sa pozrieť, čo ste zase niečo také krásne vytvorili, pretože posledné hashtag mi bolo úplne golden. Ako musím vás veľmi pochváliť, naozaj bolo extrémne dobré. Čiže... To nič, tak tu to asi utnem, ty kokos. Toto je top mi minulého týždňa? To čo je? Dám upvote. Preferujem skutočné srdce. Povedal som skutočné srdce. Perfection. Nestarnúci formát. Podľa tohto ročného výskumu sme zaznamenali rapidný úbytok nášho včelstva. Bohužiaľ, dodnes nevieme zistiť, kde je chyba medzi tým v kancelárii. Toto je, akým face som tam nahodil. Come on. Budúci prezident Bush... Bushan? Kámo, Bushan? To je golden. Čelo, au! Kámo, 400 upvodov, pozri. Kokos, ako čelo, au, je do... Ľudia, chcem urobiť ponožky. Lenže neviem sa nejako dokopať k tomu, aby som ich navrhol. Čiže dávam úlohu do nabudúceho hashtagme, dobre? Nadizajnujte ponožky, ale čau. Môžete použiť iba dve farby, ale, okej? Okay? Dve farby, ponožka, ale čau. Najlepšieho z vás návrh vyberiem a dáme ich proste robiť. 600 IQ. Logo Duklok. Toto má byť logo. To je keď tak profilovka. Bohužiaľ, v tomto naozaj mám odbornú expertízu, pretože som študoval grafický dizajn a konkrétne komerčnú grafiku, hej, plagáty, časopisy, loga, všetky tieto veci, typografiu, blablabla. Poviem ti, že tieto malé bodky, to na logo nemôžeš dať. Proste to na logo ani bohovi. To keď proste náhodou zmenšíš to logo, tie malé bodky nebude ani vidieť. Čiže toto logo nemôže byť. Ale je to každopádne pekné. Ideme ďalej. Streda zamimovať. Bob the Builder, can we fix it? Pondelok, útorok, streda. Ale čau, eča aul, včela au. Eva čau! Eva! Keď máte kamošku Evu, pošlite jej toto video. Preferujem skutočného bojovníka. Povedal som skutočného bojovníka. Perfection. Ježiš. Golden. Nedá, ale čau, že nie. Kto nevidel, jak sme hrali hororovku, tak highlighty z tohto streamu sú na hernom kanáli Duklok Plus, choďte sa tam kúknuť. Oh man! Šmajda, gajda, srajda. Joško Vajda! Keď si v Skyrime vytváraš postavu a stlačíš random. Nové logo. Ja som si chcel reálne na tento november nehať narásť, že čo to so mnou spraví, že buď budem vyzerať ako deviatak Miško, alebo jak God of War. Keďže sme išli na tú YouTube prednášku, tak tam som nechcel byť jak bezdomovec, takže... Fan fan mremíky, hashtag me, článok 3, ježiš. Ľudia, toto je ináč tak real, reálne, keď sa s tým niečo neurobí, s tým článkom 13, keď sa trošku aspoň nezmení, tak to není, že memečka pôjdu do faka, ale celý YouTube pôjde do faka a to je reálne vážne, akože to, riešili sme to akurát na tejto prednáške a to sa netýka iba proste memečok a fotiek a obrázkov, to sa týka celkovo vizuálneho obsahu, že proste to, ak sa to nepomení, to bude tak zlé, čiže ak... Chcete, aby takéto serky, ak robíme my a celkovo content na YouTube išiel ďalej,
Mali by sme s tým niečo urobiť. Ak existujú nejaké online riešenia, nejaké petície alebo niečo, pôjdeme do toho, pretože je to vážnejšie, než sa zdá. A to mi je fakt ľúto, čiže chápeme, ideme ďalej. Meme to síce nie, ale tak hádam, že sa bude páčiť. To prečo mám one takéto one? Čo som zožral kosť? Že mám takto na lícach, ale je to pekné, je to fakt pekné. Akože to sa mi páči, dám like a tak krčík. Taký krčík. Milujem, keď chlapci sú dobrí so zvieratami. Rambo, Thor, John Wick, Duke. Tam uver moje ortopedické papučky. Moje ortopedické papučky, dámy a páni, toto je ako je veľká halus. No kapa. What are those? Bez nich by som mal chrbat viac, jak je otáznik, čiže kapeme sa. PewDiePie môže ísť do kuta. Duklok. Ó, moje staré logo, to je robil ešte drevorúbač. Pamätáte si ľudia drevorúbača? Veľký frajer. Ok, čiže toto mi spravil on. Toto som mal potom. Toto som nikdy nemal jak logo, ale dobre, cením. Potom prišlo toto. Memiky fanfan, hashtag me. Tomu ver, to som urobil už dávnejšie. 25.10.2017. To pred rokom som už začal, ale čau. Až teraz som to začal znova používať. Ale jak som tam vybehol, kúkaj. Kokain, marihuana, pivo, hashtag me. Včela mňau, ty koho, toto už je extrém, toto už je too far, už stačí, už stačí. Pán doktor Števko, vyčistí ti črievko. Som sa nudil, ó, toto je dobré, ty koho, toto je super. Nice, pekné. Čale au servis, mekaniko. Nech to je kto chce, volám právnikovi. Ó, fanartik, pretože prečo nie... Ó, toto je super! Kámo, takéto mikinky? Precítime také mikinky? Dám to spraviť? A ten zelený dolar na hodinkách? Toto je naozaj pekné, toto sa mi veľmi páči. Také to spravíme, nie? Ale čauky, poriadne. Hi, I'm Renata. Tam budem ja, stav sa. Streda, aj von ísť treba. Počúvajte ma, ja nie som tu nejak zavretý každý deň. Iba od pondelka do piatku. Aj. No, tak moja zlatá... Tak to som fakt nečakal, kamo, toto nie, daj to znova. No, tak moja zlatá... Takže na Slovensku budú memečka, vtipné obrázky a vtipné videá stále legálne. Čo ak existuje paralelný vesmír, v ktorom Šmajda nie je totálny kreten a Duklok pracuje v skutočnom kancli? Počúvaj ma už! Patres 2004. Čo, máš 14 rokov. A toto mi povie. 14 rokov, počúva ma, aký to je pocit? Keď ja mám lepšiu detskú izbu, jak ty. V živote som túžil navštíviť Eiffelovú väžu. Vyzerá takto, ale ako kúkam Dušana a hashtag me už nikam nemusím chodiť. Mename Selassie Red 1500, ok, Fivko 2300, ok, 4600 už, 4900 mi dáme, peťka na Reddite, chápeš? Chlapci, hneď tam pleskajte všetci odber, dávajte tam memečka, dávajte tam najlepšie veci, čo dokážete, pretože, kámo, my budeme najsilnejší, my už teraz máme najsilnejší Reddit na Slovensku, ani sa nebavme, ale ideme global, najlepší Reddit proste. Nové logo. Buďme k sebe úprimní, za toto si môžem sám. No, that's a lot of damage! No, that's a lot of damage! Nie. Ale mňauhau.
Toto už je moc. Toto je velký Frankenstein původného memečka, ale čau. Toto je extrém, fakt už. Já musím pustit, čau mi poslal prostě video, čo jsem si dal aj na storku, ale asi ne každý kúkate můj Instagram, čo by ste ale mali, protože tam dávám občas takéto hovna. Kúkajte na tu storku. Milujem to. Toto je, to, akože je to zlaté, ale ja celé toto brony a tieto hovna, ja to neznášam, to je taký cringe pre mňa. Nedám ani download ani upload, je to zlaté, ale nie proste, dobre, ďakujem. Okej, okay, Duklok, okej, okay, Duklok bezca, a to je celkom pohodejšie, ale Duklok, slovenský Pita TV. Dušan, Duško, Slažovo nepřítel. Ten, který sleduje válku mezi koněm a slažanským z dálky. P-p-pušan, mistr čále. Au. To bylo až príliš veľa energie do príliš zbytočného memečka. Dávám download toto, bolo moc. Streda udělal remix na Dugluka Pseva, pojď! Ty vedel, že tam budem, jasné, že si to ty vedel. Áno, veď jasné, veď ty keď vlastne stojíš na mieste, respektíve čupíš, tak ty vydáš toľko hluchu, že sa môžeš jebať. Tuším, máš seklo v chrbte, kapo. Fú, krásne, ďakujem ti krásne za remix, ale keby to nebolo moje intro, ani by sa nedalo povedať, že to je môj remix. Ale dobre, je to v pohode. Hashtag me je lepšie než mremiky, aspoň to Fifko nenatáča v detskej izbe. No poď, kde by to inde natáčal? To není detská izba, tam tie Hello Kitty a Mončičáky, to ako... Není nic... Dobre, inak Fifko to robí v detskej izbe. No, ešte že tak. Kokos, už som chcel byť triggernutý. Ale čau. No, to je síce vtipné a presné, ale ty si takisto použil iba template aplikácie, aby si spravil memečko. Ty si neurobil ani hovno. Máte úlohu na budúci týždeň ku vašim memečkám pridať aj to, aby ste navrhli ale čau ponožky, pretože je december a treba money flow. Ja sa s vami lúčim, zatiaľ sa majte a čau.